aký si bol aj minulý ročník na hostiu na tomto podujatí, keby si mal porovnať predošlý ročník a tento? Tento, mi sa páči, minule sa mi páčili, mali také svojice tyčinky, to bolo úplne atmosférické, úžasné také sci-fi. A to bola na tom tá dobrá vec, ale tento rok som ja bol zase taký uvoľnejší, možno pretože som to hral minulé a tak v pohode sa mi nabiehalo aj medzi tých ľudí, možno aj za ten rok som bol dosť aj s malými deckami, aj skrze Žiadne mráz a podobné projekty, tak k tomu mám stále bližšie a bližšie, možno aj som si spravil vlastne. Aký máš dojem z toho tohto dňa z tejto akcie? To je skvelé. To musí mať každý taký pocit, lebo decka ti dajú iba úprimné pocit. Super. Pozdravujem. Ďakujeme a ešte ťa môžem poprosiť, aby si pozdravil naše deti z projektu Integrácia. Zdravím decka z projektu Integrácia. Toto je operácia menom Integrácia. Bav sa s nami, lebo my sme nová generácia.